9. júla sa amfiteáter v Holíči stal dejiskom u 6. ročníka Festivalu rómskej hudby a tanca. Podujatie s podtitulom Spájanie kultúr pripravilo občianske združenie Integrácia Rómov v Záhorie s finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky program Kultúra národnostných menšín 2016. Projekt sa realizuje s finančným prispením Trnavského samosprávneho kraja a mesta Holíč. Je to z roka na rok nie že ľahšie, ale ťažšie práve, že, lebo človek sa chce nejak kvalitatívne posúvať ďalej, zháňa tie kapely, ktoré majú nejaké zvučné mená a je to naozaj ťažké zosúľadiť ich program s našim programom a hlavne s našim rozpočtom. Jedným z hostí bol zástupca primátora Rastislav Caletka. V príhovore okrem iného vyjadril prianie, aby sa nielen kultúra stala oblasťou, v ktorej si Rómovia s neromským obyvateľstvom budú navzájom dobre rozumieť. Po úvodných pesničkách v podaní Rozálie Kmeťovej z Kopčian rozozneli amfiteáter Sendrejovci. Jedna z najznámejších slovenských skupín, hrajúca cigánsku hudbu, má za sebou celý rad vystúpení doma i v zahraničí. K jej popularite prispela spolupráca s Oscarovým hudobným skladateľom Hansom Zimmerom, s ktorým nahrala niekoľko skladieb k filmovému hitu Sherlock Holmes Hra tieňov. Vyše 5-hodinový program bol doslova nabitý hudbou a tancom. Návštevníkov potešili pesničkami Kamil City Boys z Trnavy, Tomáš Botlo, skupina Imperio z Prostejova a Adriana Drafiová, známa pod prezývkou Gitana, ktorú niektorí označujú ako slovenská Beyoncé. Rómovia majú v krvi nielen hudbu a spev, ale i tanec. Presvedčili o tom aj na tohtoročnom festivale tanečníci zo skupiny Dance the Yard z Brna i detský súbor Romane Gila zo Šaštína. Svoje nadanie predviedli aj tí najmenší v rámci hudobno-tanečného workshopu s Monikou B. Rómsky festival v Holíči pripravili organizátori s cieľom bližšieho spoznania rómskej kultúry, prehlbenia vzájomných vzťahov i k odstráneniu bariér medzi rôznymi etnickými skupinami ľudí. Určite áno, to nás jedine môže len zblížiť, určite to nikomu neublíži. Na začatú tradíciu organizovania tohto podujatia chcú nadviazať jeho budúcoročným pokračovaním. Budem sa snažiť.